Kdybyste mohli zrušit jeden gramatický jev, jaký by to byl? V slovenčine, češtine pády, pretože to je strašne nezrozumiteľné pre cudzincov, keď sa učia naše jazyky, že s kým, s čím sa mení vlastne. Vy ešte máte o jeden pád naviac. Máme Ako sa volá? 7. Vokatil? Může být. Já tady ty názvy úplně neznám. Já znám jako první, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý. Myslím, že vokatil sa volá. My už ho nemáme, takže my máme o jeden menej. Strašne ťažko sa to vysvetľuje, zle sa to nejakým spôsobom dá potom do vety, keď človek rozpráva. Takže to. A z taliančiny konjunktív. Pre tých, čo nevedia, čo je konjunktív, tak to je vlastne čas, ktorý sa, alebo aj v portugalčine, v španielčine je to čas, ktorý sa používa najmä, keď chcem vyjadriť svoj vlastný názor, alebo svoj pocit, alebo nejaký subjektívny pohľad na niečo. Takže vtedy sa musí dať úplne iný gramatický čas. Takže to by som zrušila. Nie kvôli tomu, že sa mi to neväčšia, ale kvôli tomu, že my to nemáme, že slovenské jazyky to nemajú. Na začiatku sme sa učili, to bolo trošku nepochopiteľné, takisto aj členy, lebo tiež členy my nemáme. Takže tieto.